Wow! Musíte mať kľúč. Pozrime sa, čo mám. Och, môžeš sa podeliť, prosím? Čo? To už nie. Máš svoje vlastné trezory? Skvelé. Toto je tak dobré. To už nie. To je všetko. Och, hovoríš o kľúči. Ale ja som... Ďakujem. Dúfam, že budem mať šťastie. Ach, nie. Toto vyzerá Ach, ty dosť zle. chudáčik. Je mi ľúto. Oh, áno. Musím byť odvážny. Nie je to zlé. Páči sa mi to. Hoci môj trón horí. Vyzerá to pikantne. Mám skvelý nápad. Je čas upiecť si nejaké marshmallows. To je tak. To je láhodné. Zastav. Toto je jediný domáci stroj na svete. Musíš mať peniaze. Môžem to otvoriť? Ty si kľúč k môjmu trezoru. Presne tak. Oh, To bolo Jerry je jasné. sexy. Chýba mi ten. Čo je s mojou rukou? Niečo tam je! Je to voda! Niekto vypnite kohútik! Zostane! Nevidíš ma? Nemal by si A mikrofón na košeli uhasí oheň okamžite? To je oveľa lepšie! Ďakujem, Britney! Super! A zostáva ešte jeden. Perfektne! O, drevo! Ty chamtivá dievčina! Wow! Aký skvelý trezor! Môžem ísť prvo? Ďakujem, priatelia. Zaujíma ma, čo mám tentokrát? Pozrime sa? Och nie! Smradlavá cibuľa. To je hrozné. Daj to preč, Brittany. Strašne to smrdí. Nebudem to jesť. Ani náhodou, kamarát. Ani náhodou. Musíš hrať podľa pravidiel. Dobre. Urobil som to. Ja! Och, to je také nechutné. Nemôžem. Je to nočná mora. Myslím, že od týchto cibul začnem plakať. Och, moja riasenka. Och, ty chudinka, to je v poriadku. Si stále krásna. A teraz je čas, aby som otvorila svoj trezor. Wow, mám tyčinku Twix. Milujem to. To je úžasné. Čo? Keď chceš sa podeliť? Mike? Čo? Chcel by si sa podeliť? Počkaj, a čo ja? Nezabudni na mňa. Fuj, to je moje a ja to zjem. To je zábavné. Kiež by som mal ešte pár kusov. Je to všetko kvôli tebe, Britney. Dobre, čo mám? Blaster? Čo s ním mám robiť? Je to trochu divné. Ach, Nicole? To bola nehoda. Je mi to ľúto, Brainy. Daj mi to! Mám nápad! Funguje to! Chcem viac čokolády! Úžasné! Ďakujem. Och, môj Bože. Wow, super, súhlasím, môj sen sa splnil. On to miluje. Och, Nicole. Mám nápad. Bob, urobil som ti dve. Nie! To som znova ja a ďalší ja. To je zvláštne. Dievčatá, dajte si trochu cibule. Musíte to zjesť. Horizont. Áno. To je skvelý preukaz. Dobrá práca, Britney. Ruku na to! Poďme hrať kameň, papier, nožnice. Som na rade. To znamená, že idem prvý. Dúfam,
Dúfam, že tento raz budem mať šťastie. Oh, mám zmrzlinu! Úžasné! Oh! Toto je 3. Šťastie pre teba. A ja chcem. Kým sa nikto nepozerá, otvorím svoj trezor. To vyzerá ako jedlo pre divú mačku. Dobre, musím to skúsiť. Och, človek, to je fakt hnusné. Hej, Mike, je to tvoja otočka. Hurá! Čože? Pozrime sa. Wow! Je tu 3D pero. Úžasné. Vyzerá to magicky. A mám skvelý nápad. Čo keby sme ho zapli na plný výkon a nakreslili zmrzlinu? To by bolo úžasné. Britney bude taká žiarlivá. Mali by sme to natrieť trochu jasnejšie a pridať nejakú farbu. Wow! To je šialené! Nemožné! Prosím. Ach, nechcem jesť mačacie jedlo, ale mám nápad. Idem si rýchlo nakresliť mačiatko. Bude také rozkošné. Ešte pár detailov. Ó, je to tak rozkošné. Šéf. No, ja som Lexi. Poslúž si. Nech sa páči, kľudne to zjedz. Dobre, žiadne obavy. Táto melódia je roztomilá. Počkajte! Som prvý! Vanečka. A dostal som rožky. To je súb. Prebuďte sa, priatelia. Tieto sú moje. A tu sú moje paličky. Zábava. Neviem čo. Moje ústa. Oh, áno. Urobme to. Čo? Nechaj ma ťa naučiť, Mike. Daj mi ich. Pozri, vezmeš paličky a rolky. Jupi! Dobre. Teraz to máš. Otvor ústa. Čo je to? Ahoj. Ďakujem. Sú naozaj chutné. Britney, nakrmiš ma? Dobre. Nech sa páči. Uvoľni sa. To vlastne boli. Otvor svoj trezor. Dobre. Tam musí byť niečo chutné. Au. Si zranený? Som v poriadku. Ach, nepovedz mi, že toto musím jesť. V žiadnom prípade. Poď. Buď odvážny. Dobre. Preboha, bojím sa. To je odporné. Tam. Hlúpo zlé. Poďme na to. Idem vracať. Och, to je nočná mora. To je tak nechutné. Končím. To nepôjde. Povedal som. Je to horšie. Pracuj! Skúsim to rukami. Och, aká nočná mora. Naozaj ich je? Už som skončil. No tak, Nicole. No tak. Dobre, pozrime sa, čo je tam. Čo?
Neporiadok s farbou nie je pre mňa. Plot jednoznačne zaostáva za zelenou. Tu je silné grdnutie. Je to lož! Nádhera. O, tá pani je stále tu. Je to hrozné. Tohto suseda som si určite nevysnívala. Dobre, je čas zabaviť sa a vyzdobiť môj nový dom. Moja nálada sa určite zlepší. Tu je moja paleta. Je čas pridať svetlo a začnem s rúžovou, modrou, žltou, zelenou. To je ale krása. Pekné. Čo to môj sused robí? A prečo je na streche? Neboj sa, pekné dievča! Nebudem sa s tebou milovať! Prinesiem nejakú tajomnú atmosféru na svoju strechu. Super. No, asi si nemôžem vybrať susedov. Musím navrhnúť aj miestnosť. Tu je moje kovbojské lano. To je pekné. Myslím, že táto kvetina bude neuveriteľne krásna v mojej izbe. Och, ako to urobila? Ach, vyrvala som si vlasy! Ó, nápad! Teraz môj dom vyzerá ešte viac cool! Pekne! Ó, myslím, že začínam byť hladný. Kde je môj obed? Šváby. Milujem ich. Počkaj! Nejedz tu, šváb. Neboj sa. Nedovolím nikomu, aby ťa urazil. Máme pre vás sladkú pochuťku. Čo je toto? Strašné. Nemôžem vystáť sladkosti. Čo? No, si v poriadku? Bež, si voľný. Počkaj! Och, môjmu domu očividne chýbajú krídla. A obrovský lízankový srdiečko. Je škoda, že stredná šťava ich nemá rada. Sú také roztomilé. Aký hrozný sused! V poriadku. To je tá správna dekorácia! Rohy a nie krídla! To je oveľa lepšie! Teraz prejdeme k oknám. Predstavujem vám moje úžasné! Príďte na návštevu! Toto Nie, čo? ale... Keď sa odvážiš... Ha! Ó! N-I-C-O-N. Počkaj. Potrebuješ aj ústa, keďže tvoje okná sú lat. Mixujme. Urob to väčším. Dvere. Vypnutie. Si zaplnený. Perfektné. Teraz je čas dostať moje zvieratka do domu. Urob si tam pohodlie, chlapče. Kamo, to je obrovská chobotnica. Zožerie ma. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Hopsa. Peklo, sused. Stretni sa s Hej, mojím kamarát! Ed, Beetlejuice! Vystrašil si ma! Boli to tak veľmi, ale ja som Dagger. Presne v mojej línii. Teraz si vyrobme nádherný Bolo to klobúk. zábavné. Poďte, milí hostia. Nieco čo? Blé. Strichnime to. Voila! Posledná úprava bola úplne nevyhnutná. Čo to Barbie robí?
Budem mať najkrajšie rúžové rastliny na svojom trávniku. Nech ma a mojich hostí tešia každý deň. Takmer som zabudla na podložky. Urobím ich mäkké a nadýchané. Na ňom môžeš doslova behať na boso. No teda. Tak poďme zdobiť. Vidím svoj dom. Toto bude pekná fuška. Pozri na to! Tieto lampy! Tieto police! Je to ako rakva! Mám veľa dekorácie. To je pravda. A tu si. Moja tekvica. Myslel si, že na teba zabudnem? Stredná šťava, stredná šťava, stredná šťava. Teraz je všetko dokonalé. Och, nie. Nie. Aký mäkký a nadýchaný koberec. Je pohodlné na ňom sedieť, ale steny tiež potrebujú nejakú dekoráciu. Rúžové oblaky. Striham cukríky. Nie je dosť roztomilých rúžových stolíkov a vás. Všetko si dám do svojho domu. Haló? Wow. Beetlejuice, čo si to urobil? Moje kvety sú zničené, ale viem, čo urobím. Rúžový plyšový medvedík. Položím ho priamo na stôl. Automat na žuvačky, ak niekedy vyhladnem. Ach, opäť ten otravný sused. Je neslušné prísť na návštevu bez pozvania. To je milé. No, to bolo nečakané. No, Barbie. Aký nepríjemný sused. Pozri na tento Barbie znak. Milujem ho. Perfektné. No. Áno, ďalej. Blá, vidím suseda. Aj ty si protivný. Dobre, musíme byť priateľmi. Sme predsa susedia. Neodchádzaj. Dobre, pozývam ťa na obed. Nech sa páči. Toto bude naozaj pekné a mám nejaké gumovky. Ja mám zhnitú jablko. Vďaka. Bude sa ti to páčiť. Pozrime sa. Tento marmeláda je veľmi je nechutná. Už čoskoro. Kráva. To bola letieť. Je dobré, že si môžeme dať... Wow, poďme začať stobiť. Uvidíme, čo máš. Enid má skvelé dúhové sladkosti. Wednesday má hrozné kyslé sladkosti. Enid začne prvá. Chcem začať zo Skittles. Sú také krásne. Milujem tieto farebné cukríky. Sú také dobré, že je ťažké prestať jesť. Enid, ozdob tortu. Máš pravdu, Wednesday. Dobre. Začnime s prvou vrstvou. Chcem pokryť všetko Skittles. No, nejde to tak rýchlo, ako som si myslela. Robíš si zo mňa srandu? Počkaj chvíľu, mám nápad. Urobme to takto. Enid, čo si to urobila? Ach, Enid, rozrušila si Wednesday. Určite to nestálo za to. Ale vyzerá to krásne. Pozrime sa, s čím príde Wednesday. Na začiatok potrebujem nejaké praskajúce cukríky. Tak skvelé ako čierne. Presne to som potrebovala. Úžasné. Nalejme to na tortu. Nie zlé.
Toxické cukríky. OK. Tiež viem, čo s tým urobiť. Beriem svoj kotlík. Otváram nádobu s cukríkmi. Enid, budeš to lutovať. Je to také kyslé! Varoval som ťa. Dobre, sypem cukríky do kotlíka. Beriem kostru ruku a všetko miešam. Skvelé. Môj elixír je pripravený. Nalievam ho na tortu. Ohromujúca zelená farba. Wow, to je super. Wednesday. Skvelý nápad. Choď preč, Enid, otravuješ ma. Teraz. Gumové hady. Och, je to dosť dlhé. No, nemôžem si odpustiť žart z Enid. Enid, drahá, pozri, čo mám. Čo? Daj ho preč. Počkaj chvíľu, tam je tu marmeládový had. A je to lahodné. Poďme ozdobiť tortu. Položím to priamo na vrch. Áno, to bol geniálny nápad. Enid, pokračuj. OK. Zatiaľ zjem svoje gumové cukríky. Dobre, zostalo mi veľa farebných žuvačiek. Vieš čo? Skúsme jeden. Pozri sa na túto krásnu ružovú farbu. Aké chutné. Nechaj ma nafúknuť bublinu. A je to... Wow, to bolo obrovské! Enid, si taká vtipná. Máš nápad? Čo je to? Viem. Chceš urobiť špagety zo žuvačky? Je to tak? Bude to vyzerať úžasne. Poďme začať. Už sa niečo deje. Wow, úžasné. Dievčatá, odviedli ste dobrú prácu, každá vo svojom vlastnom štýle. Ale čo urobíš ďalej? Jej, viac dobrôt. Enid má cukrovú vatu a želé medvedíka. Wednesday, gumové oči, marshmallows a sirup. Zaujímavé. Jej, začnem. Pozri na toho obrovského želé medveďa. Nápad. Potrebujem misku. Dám tam svojho medveďa. A ďalej potrebujeme sušič na vlasy. Mám všetko pod kontrolou. Zapínam fén a smerujem horúci vzduch na medveďa. S Bohom, medík. No, teraz je úplne roztopený. To doslova trvalo pár sekúnd. Ale čo robíš teraz? Viem. Chceš marmeládu v tvare srdca. Mám marshmallows, začnime s nimi. Otváram a dávam ich do hlbokej misky. Vysypávam všetky marshmallows. Potom potrebujem plameňomet. Enid, neboj sa tak. Roztopím len marshmallows. Budeš v bezpečí. Zatiaľ hotovo. Je to zábavnejšie a rýchlejšie, ako používať sušič na vlasy. Čo s tým robíš, Wednesday? Fuj, tvoje ruky sú také špinavé a pokryté marshmallow. Viem. Vyzerá to ako skutočná pavučina. To bol geniálny nápad, Wednesday. Si veľmi dobrý v zdobení torty. Pekné. No, tu sú moje gumové srdiečka. Pozri, aké sú krásne. Poďme tým ozdobiť tortu. Wow, nádherné. No. Čo mám robiť ďalej?
Gumové oči. To sa mi páči. Vyberme pár z nich z pohára. Prišla som s úžasným nápadom na strašidelný žart na Enid. Och, moje oko! Čo? Wednesday! Och, nie! Aká nočná mora! Och, prestaň ma strašiť, Wednesday. Streda, buď opatrná s tvojimi žartmi. Jej! Je to palacinka v tvare oka? Uvidíš všetko. Nejaký sirup. Vyzerá ako čerstvá krv. Páči sa mi to. Kto kričí? Enid, choď preč. Prepáč. Vaše dekorácie ma len desia. No, mám cukrovú vatu. Musím z nej vytvoriť krásne tvary ako roztomilý oblak. S očami a úsmevom. Pozri sa na tie líca. Už to milujem. A tu sú ďalšie oblaky. Mám sa skvele. Ahoj, čo chceš? Priniesol som ti to najlepšie. Čo by som si mal vybrať? Správne. Potrebujem posýpku. Tu sú tvoje peniaze. Ďakujem. No. Teraz mám žltú posýpku a potrebujem ňou ozdobiť tortu. Perfektné. Milujem to. Pekné. No, tu sú aj nejaké dobroty. Čo tu máme? Kto začne? Wednesday. Áno, rozhodla sa, že je na rade. Áno, to je správne. Chcem začať s Oreo. Milujem tieto sušienky. Sú chutné a sú čierne. Tu je skalpel. Odstránenie všetkej smotany. Dávam to do samostatnej misky. Hotovo. Enid, prestaň zízať. Rozptiluješ ma. Streda, čo budeš robiť? Máte nejaké nápady, ľudia? Tvar lepky vyrobený z Oreo krému. Úplne som zabudla. Rozptýlila ma Wednesday, ale viem, čo mám robiť. Tu sú nejaké farebné posýpky. Nasypem ich do hlbokej misky, olizujem si ruky, pretože sú také dobré a pretože potrebujem, aby sa na ne posýpky prilepili. A teraz sa na to pozri. Máme posýpku po celej mojej časti torty. Wow, to bol skvelý trik, Enid. Čo budeš robiť ďalej? Stavitelia Lego? Aké super. Enid riadi celý proces. Vyzerá to skvele. Mohol by si to urobiť? Ďakujem, chlapci. Veľa ste mi pomohli. No, všetko je pripravené. Och, počkajte. Sú tu nejaké špicaté paličky? Musím niečo urobiť. Možno ich len zjesť? Žartujem. Použijem to aj na ozdobenie mojej torty. Perfektné. Vyzerá to tak roztomilo. No, tu sú moje lepky. Sú pripravené. Dávam ich na tortu. Enid, ani nerozmýšľaj o tom, že by si ten koláč zjedla bezo mňa. Počkaj, kým skončím. Ďalej popyt. Poďme si zohnať nejaké posýpky. Nalejem to do formy. Do formy pop-it. Teraz trochu čiernej nutelly. Nalievam to tiež do formy. Čím by som to všetko mala zmraziť? Nápad. Pomôžu mi mentolové Mentos. A ako ti to pomôže, Wednesday?
Ješ celý balíček a žuvačku. Ach, už to mám. Mrazivý dých. To bol naozaj geniálny nápad. A pozri sa na to. Páči sa mi to. Som hotová. Vyšlo to tak super. Skúsme to. Som taký hladný. Si pripravená? Wednesday. Začnime s prvou vrstvou. Wow, je to tak chutné. A mám na vrchu žuvačku. Môžem nafúknuť bublinu. Wow! Teraz je všetko dúhové. Daj to odo mňa preč. Môj koláč chutí oveľa lepšie. Skúsme to. Aké kyslé, ale chutné. Urobili ste skvelú prácu. Wednesday, čo sa deje? Neviem! Saus! Ale pomôžem jej. Možno vedro? Ďakujem, Enid. A naozaj si ma zachránil. No, toto sú všetky dôsledky výbušného karamelu. Teraz druhá vrstva. Moja obľúbená. A mám tu gumové ľadové kocky. Toto je neuveriteľné. Aké krásne srdce. Skúsme to. Som nadšený. Tak chutné. A pozri na môj oblak. Chalani, určite ste boli hladní, pretože torta je preč. Si plný. Však? No, to je koniec výzvy. Čím by som mal ozdobiť svoj dom? Ja nemám nič. Táto pavučina. Možno je niečo zaujímavé v koši? V čo som dúfal? Keksík. Je škoda, že to bol posledný. Ako môžeš toto jesť? Upokojte sa, dievčatá. Tá sušienka mi dodala silu a teraz mám nápad. Myslím, že som včera na skládke videl krásnu darčekovú krabicu. Úžasné. Pozri noviny. Wow, páliaci papier. Nalepme ho na dom. To je smiešne. No. Vyzerá to oveľa lepšie. Obaly z vajec budú na mojej streche vyzerať skvele. Pekne. Brávo, Mike. Je to také zlé. Čo? To uvidíme. Čo robí? Z tohto urobím roztomilý vianočný stromček a všetko ozdobím. 1 sekundu. A borovicové šišky? Som génios. Mimochodom, naozaj milujem jablka. Mám ich celú tašku. Môžem tým ozdobiť aj svoj stromček. Super. Pozrite sa na to. Samozrejme, potrebujeme hviezdu na náš vianočný stromček. Neuveriteľné. Som taký šťastný. Dobre. Poďme si vziať balón. Dostávam sa do sviatočnej nálady. Vieš, čo robím? Áno. Wow. Chcel som mať veľa dekorácií. Čo sa deje? To je Mikeov balón. Je to v poriadku, Henry. Ahoj. Na budúce ma nestrápňuj. Si voľný. Vieš, čo mi pripomína tento biely papier? Vyzerá ako sneh. Áno, používam toaletný papier. Počuješ správne? Môj dom sa stane ešte krajším a sviatočnejším. A môžem z tohto urobiť ďalekohľad.
Britney si vyberá nos? Dobre, neboj sa. Mandy. Podpisuje autogramy ako vždy. Nie tak rýchlo. Kamoš, pomôž mi vyzdobiť dom. Potom dostaneš autogram. Mám ťa. Všetko bude teraz pripravené. Skvelé. Čakám. Možno začnite maľovať moju izbu. Samozrejme! Urobím čokoľvek pre teba. Dokonca aj namaľujem steny láskou. Si taká krásna. Nemôžem z teba spustiť oči. Áno. Čo? Ups. Tí fanúšikovia. Nekoneční sú. To je všetko, čo dokážete? Počkaj chvíľu. Môže ťa potešiť taká krásna girlanda? A pozri na tú výzdobu. Super. Všetko je rúžové, presne ako tvoj dom. A veľký vianočný stromček, samozrejme. No, ďakujem. Som šťastný. Tu je autogram. Ale žiadne zbytočné bosky. S Bohom. Ahoj. S Bohom. Som taký šťastný, ale niečo chýba. Musím zavolať svojmu vianočnému stromčeku. Ahoj. Ahoj. Áno, som tu. Dobre. Musíš pre mňa niečo urobiť. Potrebujem viac snehu. Wow, to vyzerá pekne. Ďakujem. Tvoje peniaze. Milujem to. Sviatočný kabát? Selfie, samozrejme. No, najskôr natočme video. Britney? Veľmi vtipné. Haló. Skvelé. Naliehavo potrebujem tvoju pomoc. Môžeš namaľovať strechu domu? Skvelé. Drahý. No, tam to máme. Všetko musí byť zlaté. Presne ako moje šaty. Dovidenia. Ďakujem. Je to krásne. Máme tu výzvu. Musím vyhrať. Ahoj. No, môj dizajner. Čo si o tom myslíš? To je hrozné. Na čo sa pozeráš? Viem, čo treba urobiť. Začnime s červeným zámatom. Je teraz v móde. Premením tvoj dom na jeden obrovský novoročný darček. Bude žiariť jasnejšie ako zlato. Keď už hovoríme o zlate, mám tu pár prúžkov. Tam sú. Perfektný malý detail do perfektného malého zlatého domu. Áno, každý to musí vedieť. Počkať chvíľu. Dobre. Skoro som zabudol. Tu je môj novoročný zázrak. Ako sa ti páči tento vianočný stromček? Wow, to je úžasné. Si proste génius. Som rád, že som ti mohol pomôcť. Zdá sa, že všetko, čo môj zlatý dom potrebuje, je sneh peňazí. Wow. Woohoo. Čo, chytáš to? Hej, malý zlodej! Neokrádaj ma o peniaze. Vráť sa do svojho domu, ak ho vôbec môžem nazvať domom. Hurá! Som taký šťastný. No, ešte som neskončil. Poďme ozdobiť vnútro môjho domu. Áno, pozri sa na tie skvelé koberce na podlahe. A teraz poďme ozdobiť steny. Potrebujem len farbu a moje ruky. Pozri na to. Na stenách sú moje odtlačky rúk. Budú zábavné a neobvyklé. Pridajme trocha zelenej.
Wow, žltá a červená. Poďme ďalej. Určite potrebujeme nejaké police. Pekné. Šišky a samozrejme vianočný stromček. Všetko bude vyzerať veľmi slávnostne. Pozri sa na to. Aký rozkošný. No. Nikdy nemôže byť príliš veľa vianočnej výzdoby. Mám pravdu? A tu je žiarovka. Vieš, čo robím? Daj mi pár sekúnd. Wow, je to malý snehuliak. Milujem to. Starodávna kniha. Myslím, že to potrebujeme. Dedina s horami. Dobre. Som nadšený. Je to ako okno. Dajme si dúšok môjho obľúbeného sody. Počkajte chvíľu. Chcete trik na uľahčenie života? Môžeš urobiť stolík z plechoviek. Teraz mám všetko pripravené na oslavu Nového roka. Je to také slávnostné. Chlapci, som nadšený. Tu je sedací vlak. Áno. Pekné. Kde by som mal začať s výzdobou svojho domu? Najprv dám na podlahu mäkký koberec, aby mi bolo teplo počas zimy. A zavesme lesklú hviezdu a nejaké ďalšie neonové nápisy. Pekné. Moje steny teraz vyzerajú úžasne. Pekne. Budeme mať police v tvare srdca. Tam si ponechám svoju nádhernú dekoráciu spolu s mojimi krásnymi korunmi a ohromnou Eiffelovou väžou. Bolo mi to dané v Paríži. Zdobenie domu je taká zábava a vzrušenie. Dám stolík so zrkadlom do rohu, obdivujem sa a urobím si manikúru. Krásne. Zaujímalo by ma, či sa sem zmestí všetok môj make-up. Skontrolujeme to teraz. Áno, je to zázrak. Počas Vianoc moji rodičia vždy tieto veci vežajú. Vieš, čo to je? To sú pančuchy. Značkové pančuchy. Samozrejme. Počkať. Dajme si nejaké mäkké vankúše. Je to teraz tak pohodlné. A krásne. Ahojte všetci. Dobre. Milujem to. Áno, fuj. Všetko vyzerá hrozne. Musíme to urgentne opraviť. Pozri sa na tie zamatové vankúše na podlahe. Mojim priateľom sa to určite bude páčiť. Zlaté vzory, samozrejme. Wow, pozri na to. Pohnúť ďalej. Určite potrebujeme nejaké zlaté dekorácie a vianočné dekorácie navyše. Wow, neuveriteľné. Určite potrebujem polica. Na všetky svoje veci tie korunkové tvary vyzerajú úžasne. Nemôžem sa dočkať, keď tam dám všetku svoju dekoráciu. Je to tak drahé a tak krásne. Do rohu dám stôl. Ale nie len stôl. Pozri na tohto krásneho anjela a ešte nejakú dekoráciu. Pekné, ale niečo chýba. Potrebujem televízor. Môžem pozerať vtipné novoročné filmy. To je tak smiešné.
No, je čas, aby všetci išli spať. Santa Claus čoskoro príde a prinesie darčeky. Spíte sladko. Ho, ho, ho! Britney! Myslím, že sa jej bude páčiť tento zlatý darček. Pre Mandy, našu krásu, tiež mám luxusný darček. A... preboha! Nie som tu! Santa, Priniesol si nám darčeky. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Wow, toto je burger mojich snov. Ďakujem, Santa. Wow, aj môj darček sa mi naozaj páči. Ó, páni. Vždy som chcela rúžový lízatko v tvare prstenia. Je to úžasné. Super! Počkaj, mám blatový koláč. Je taký sladký. Páči sa mi to. Nemôžem tomu uveriť. Je to Santa, ktorý letí späť domov. Hurá! Šťastný nový rok všetkým! Wow, aká torta! Toto je pre vás, dievčatá. Kto nakreslí lepšie, dostane ju. Super. Je čas začať. Super. Budeme potrebovať čierne cesto na obrys. A teraz jahodovú a malinovú náplň. Skvelé. Juhu. Nie, čokoláda je lepšia. Čas vypršal. Už? Dobre, dajme palacinky na tanier, myslím. Dobre. Dobre, poďme na to. Máme tortu. Bravo, dievčatá, obe vyhrávate. Super, hurá, gratulujem, Wednesday. Wow. Ďakujem. Vyzerá to skvele. Poď sem, Patch. A ja mám srdce a jednorožca. Ňam, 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 ňam. Úžasné. Super. Kameň, papier, nožnice. Vyhral som. Wow, človek. Počkaj, lietajúci Pikachu. Áno, toto je tvoja nová cena. Dostaneš ju, ak to dobre nakreslíš. Ani na to nemysli. Uvidíme. Dobre. Musím vyhrať. Aká ruka? Je Enidina lepšia? Ahoj! No, chápem, ale to nepôjde. No, vymyslíme niečo. Ach nie. Dievčatá, dokončite. Ach nie. Pozri na môjho Pikachu. Ako sa ti páči? Skvelé, Enid. Wednesday, ukáž mi kresbu. Si istá, že to je to, čo chceš? Nemáš za čo. Ach, aká nočná mora. Víťazkou je Enid. Úžasné. Hurá! Vždy som sníval o Pikachu. Samozrejme, je to tvoje, miláčik. Super. Ďakujem. Poďme letieť, kamarát. Nie tu. Človek. Pozri sa na... Dostaň to! Je to jej vlastná chyba. Dievčatá, pozrite, čo mám. Zlatučky. Začni. Moje. Konaj múdro. Mám ťa. Vyzerá to skvelé. Super. A trochu zelenej. Ale už som hotová. Pozrime sa, čo má Enid. Môj chameleón bude najkrajší. Tak ruka, poďme na nejakú pochvalu. Ahoj, Enid, ahoj. Ahoj. Vypol si sporák? Wow, Enid, pozri. Čas vypršal. Áno, čas vypršal. Super. A tu je môj výkres. Čo ukážeš, Enid? Teraz hlasujme. Počkaj chvíľu. Prečo sa moja palacinka neuvarila? Nie. Toto nie je dobré.
Wednesday vyhrala. Nakoniec dostaneš tohto chameleóna. Super, perfektne sa hodí do môjho obrazu. Úžasné. Naozaj? Hurá! Zatoč ma! Nakresli šaty. Začni. Poď! Wow, aký zázrak! Hrozné šaty. Nebudem ich kresliť. Radšej si budem čítať. Čo? Ale no tak Wednesday. No, aj tak to urobím. Čo? Ruka? Ani sa ma nesnaž presvedčiť. Ruka. Je mi to jedno. Nech. Och, rúžové cesto je to, čo potrebujem na šik oblečenie. To je všetko. Ukáž mi Enid. S radosťou. Nepáči sa mi to. Nie! Ale prečo? Neviem. A čo je toto? Wow! Ruka! To je skvelé! Wednesday vyhrala. Čo? Nie, nedávaj. Je to tvoje? Chyť to. Aká ohavnosť. Nemôžem vystať ružovú. Aká voňavá pizza. Toto je tvoja nová úloha? Úžasná vôňa. Do práce, dievčatá? Jednoduché. Milujem pizzu. Poďme na to. Nakreslím hrášok, paradajky, olivy a cesto. Juchu! Moja pizza je hotová. Pozri sa na to. Wednesday, čo robíš? Bor Carey, Stroll Do, Chuan, Sendrekue, Zane Alko, Star, Warrenta, Ono. Majwang, chcela som zistiť, čo nakreslíš a urobiť to lepšie. Najprv nakreslím cesto a potom ho obkreslím. Tá-dom. Perfektné. To je všetko? Samozrejme, že nie. Nakreslím všetky ingrediencie zvlášť. Trochu paradajok, trochu zelene. Juhu! Dobre, chlapci, ukážte mi. Tam. Super. Skvelé! Tu? Prázdna pizza? To je zvláštne. Enid? Vyhrala si. Počkaj, nerozumieš. Tu je moja pizza. Videla si ju? Wow, úžasné. Dobre, mením svoju voľbu. Hurá! Gratulujem, Wednesday! Aj ja som žiadaný. Človeče! Milujem pizzu. Budeš zjedená. Skvelé. Super! Chcem chips. Ruka, mám aj kúsok pice. Je to vynikajúce. Wow! Aké skvelé darčeky! Moja obľúbená farba je modrá. A dostal som modrú pochuťku. Dostal som červené jedlo. Nechcem detskú výživu. Zelený som ešte nikdy neskúsil. Chlapci, chcem začať. Vidíme. Tento nápoj ti dodá energiu. Och, teraz sa cítim taký silný. Poďme behať okolo celej zemegule. Och, hambo! Môžem tu urobiť čokoľvek! Čo ešte tu je? Nie, pozeraj sa na mňa! Stavím sa, že ťa dokážem zdvihnúť. Ha, ha, ha! Tak som späť, dievčatá. Ste na rade. To je v poriadku. Poďme to skúsiť. Čo? Repa a paradajky? Zmenila som názor. Dovol mi pomôcť ti, Nicole. Otvor ústa. Lietadlo letí, aby ťa navštívilo. Táto chuť sa mi vôbec nepáči. Čo sa deje? Oj! No, teraz si na rade ty. O, počkaj chvíľku. Pozri na môj. Trojrozmerné okuliare. Toto. Super. Chceš to? Ďakujem.
Ďakujem. Teraz môžeme pozerať filmy a jesť pukance. Uvidíme sa. Čokoľvek. Kurica je zelená. Masnota, takže je to moje. Počkaj, nerozumiem. Tak to je zatiaľ všetko. Som hotový. To funguje dobre. Zima! Čo je s tvojimi nohami a ušami? Moje pery, moje uši, dobre. Takéto? Zavie! Ahoj, zaviaž králičie uši. Dievčatá, to stačí. Jej, nové darčeky! Milujem túto žuvačku. Nemôžeš zjesť celý tanier hamburgerov. Myslím, že pri tomto by som mal byť opatrný. Chcem ísť prvý. Naozaj chcem vyskúšať tieto červené burgery. Stavím sa, že ich zjem za pol minúty. No, poďme na to. Mňam. Posledný, hurá! Fungovalo to. Nie si. Čokoľvek. Myslím, že tam mám lízatko. Urobila som to. Dúfam, že je to chutné. Wow! Páči sa mi to. Mindy, začni so svojím vlastným dezertom. Sladké. S radosťou. Fisgumas. Viem to! Miam! A ten obrázok je veľmi rozkošný. Kiež by som sa mohla stretnúť s mojou láskou. Princ Krasoň! Čo? No, veď hej. Prijímam výzvu! Teraz ti to ukážem! Naozaj, páni? Jejda! Chyba! Pomôžme jej. Som nažive. Preboha, čo sa stalo s tvojimi nosmi? Pozri, som v srdci vesmíru. To je moja duša. V poriadku! To je super! Mám gumové cukríky a ja mám žuvačku. Povedz dobre. Kto bude prvý hrať hlavnú úlohu? Asi ja. Čo? Počkaj. Toto je červené. To znamená, že je to moje. Mami. Ahojte, dievčatá. Toto je modré. Prečo? To Stoj. znamená, že Už je to mám len moje. džúsové gule. Bingo! Počkať. Môžem ukradnúť. Pridaj sa. Jedlo. Wow! Som ohromený. Tak super! Milujem Hej, to. Nicole, tvoja šanca. Poďme na to. Pekné. Choď. Myslím, že to bude oveľa jednoduchšie Maj sa. Poďme to skúsiť. Čo som si nemyslel? To mohlo byť tak. Robí ma to kyslým. Mandy, je to tvoje. Bingo! No, vyzerá to ako zubná pasta. Čas si umyť zuby. Aha. Tak, tu to máme. Čo? Čo robíš? Teraz mám modré zuby. Počkaj. Myslím, že som si zamenil zubnú pastu za žuvačku. Hej, videl si tú bublinu? Moja šia. Čo teraz spravíme? Počkaj, mám Kinder vajíčko s prekvapením. Červená pizza. Úžasné. Nerozumiem tomu. Prečo som dostal gombík? No, premysli si to teraz. Nemôžem sa dočkať, kým ochutnám svoje Kinder. Zaujímalo by ma, aká hračka je ukrytá vo vnútri. Mimochodom, modrá čokoláda má príchuť čučoriedok. Je taká láhodná a taká... Super. Mňam! Och nie, šváb!
Nemyslíš si, že si taký cool? Viem! Tipné? Ahojte všetci. Ako sa máte? Uvidíme sa. Čoskoro, dovidenia. O, čo sa stalo? Šváb v kuchyni? Už idem! Idem ťa chytiť, starý. Musíme zachrániť! Čo? Ó, jedna papuča bude stačiť. Ahoj! Ahoj! Vďaka, babka. jej. Uvidíme sa neskôr. Čau. Čau. Teraz musím jesť pizzu. A mám na to skvelý nápad. Čo keby sme spravili jeden obrovský kus z rôznych vrstiev? Myslíš, že to bude chutiť lepšie? Neuveriteľné! Wow! To je super! Prečo sa smeješ? Je to len slivka. Ahoj! Teraz je môj ťah vidieť. Toto tlačidlo je zvláštne. Wow! Ahoj! Stlačili ste tlačidlo. Idem vracať. Mám pre vás prekvapenie. Super nezvyčajná zmrzlina. Buďte opatrní. Má tajomstvo. Čo? Ako to myslíš? Ďakujeme za Bola to halus! Mal si vidieť svoj výraz. Je to také smiešne. Je to také kyslé! Moje ruky teraz žiaria! Je to také jasné. Čo to je? Myslím, že mám teraz super schopnosti. Dievčatá, čo vy? Počkaj chvíľu. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nič? Hej. Zaujímavé. Prsteň. Mám melón. Juchu. Pozrime sa. Kto bude prvý? Kameň, papier, nožnice. Áno, som prvá. No, mám lízatko v tvare prsteňa. Je to skvelé. Super. Úžasné. Dovidenia. Čo? No a čo? Skúsme to. Aké sladké. Je to úžasné. Sladké aj kyslé zároveň. Teraz je čas vychutnať si moje melónové želé. Vyzerá to tak skvelo. Som úplne nadšený. Máš šťastie. Semienka ale nebudem jesť. Nicole, dávaj pozor. Penny, prepáč. Lily, máš vlastné jedlo. Dobre, pozrime sa. Myslím si, že je to nezvyčajný čip. Dúfam, že je veľmi chutný. Mňam, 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 mňam! Dobre, počkaj. Upokoj sa. Mám vysávač. Urá, priateľ môj. Sme úžasní. Aká úľava. To je naozaj milé, sesternica. Sú takí vtipní. So mnou odvážny. Správaj sa ku mne. Ďakujeme.